Tam nahrávanie. Poprosím vás, že by ste to schválili. Tak, no, pekný večer prajem všetkým. Kto ma nepozná, pozerám, že tu sú nejakí noví ľudia. Tak moje meno je Štefan Bigoš. V Šogáne s Jankou pracujeme už vyše roka a pol a našimi mentormi a skvelými ľuďmi je Mário a Gabika. No a ja momentálne vediem tento mesiac produktové coachingy. Nazval som si to, že produkt ako kľúč, lebo je to vlastne základ taký, si myslím, toho predaja a úspešného predaja. No a pozval som si hostia skvelého, je ním Euka. Ako môžete vidieť na obrázku, sme si spravili taký skvelý obrázoček. No a trošku nám porozpráva o produktoch, ktoré si vybrala, ktorým sa venuje OK Kadrinička, povie nám niečo o sebe a ako dlho sa venuje profesii a ako dlho je napríklad v Šogane a čo má všetko vyskúšané. Ja len prepnem na prvý slajd. Takto. Ahoj Evi, môžeš kľudne zapnúť mikrofón. Čakaj, alebo ti ho zapnem ja. Dobre, už to mám. Hej, ahoj. Ahojte. No povedz nám niečo, ako dlho ty vlastne sa venuješ kaderníctvu alebo tejto profesii? No, volám sa Eva, ahojte. Tak 20 rokov, Fú. keď tam aj so školou, tak je to skoro 23 rokov, hej. Mhm. S prestávkami počas materských, keďže mám 4 deti, ale skoro stále som pracovala aj počas materskej. Poskúšala som tej kozmetiky hodne a môžem povedať, že teraz vďaka Števkovi a Janke som objavila jednu z tých kozmetik, ktorá mi veľmi, ale veľmi vyhovuje. A aj mojim zákazníčkam musím povedať, že sú veľmi spokojné, tie, ktoré už Mhm. tu vyskúšali. Musím podotknúť, že s Evkou sme sa vlastne zoznamili aj tak cez, som chcel povedať, že cez nášho spoločného kamaráta, ale už je to manžel, ale cez jej manžela. A potom vlastne cez kadernícke veci, čo som ja vlastne robil obchodiaka, čiže takto sme sa zoznamili. No a Evi, ty si vybrala nejaké produkty z Shoganu, z Auroday, Áno. tak skús nám povedať niečo o týchto výrobkoch. Vlastne tu nám máme ten šampón AL01B, je to kód na ten šampón a je to z aloe vera. Tak tento šampón ja považujem za jeden z tých takých univerzálnejších pomocníkov. Je veľmi dobrý na citlivú a suchú pokožku, ale zároveň aj bojuje s mastnými vlasmi. V podstate on si vie sám prečítať, čo pokožka potrebuje a ak je podraždená a suchá, upokojí ju a hydratuje. Ale ak sa rýchlo mastí, pomôže regulovať mas a udržať vlasy dlhšie svieže. Obsahuje fakt akože na tieto problémy vynikajúce zložky. A Evi, dá sa ten šampón používať na časté používanie, že nie Áno, len... určite aj na časté používanie a zároveň ja, čo som si všimla, čo mám skúsenosť aj na také spľasnuté vlasy, Mhm, fakt dodá nádherne objem vlasom a aj by som povedala, že ak človek má len sem tam lupiny, lebo niekedy tie lupiny vzniknú len, že človek zle opláchne šampón, že není to taký problém, ale proste, že nemajú tie lupiny až v tak ťažkom stave, predchádza aj vzniku tvorbe tých lupín. mhm. A ešte jedna je krásna výhoda, vlasy sa neskutočne lesknú po ňom. Naozaj, ako matné vlasy, také blondiavé väčšinou sú matnejšie, nádherne sa lesknú. Ja sa pokúsim urobiť aj fotodokumentáciu k tomu, len to Super. musím najprv nahovoriť, že nech si umijú s nejakým iným a potom na novo opäť s tým, aby sme Dobre, videli rozdiel. takže Teraz už som. pošleš ich do Teska a kúpiť nejaký šampón a potom, hej. Dobre. Áno, a ešte čo by som k nemu povedala, ja by som ho aj odporúčala kombinovať.
že ak niekto napríklad používa iný s oslím mliekom, s nimbovým olejom, alebo čo je šampón s kyselinou salicílovou, napríklad to prvé umytie, Mhm. že môže byť s týmto šampónom a potom umyť si s tým vyživnejším, ešte viac vyživnejším Mhm. šampónom. Čiže Že tu toto je, akoby prvý umyť s týmto. čiže toto je, hovoríš, taký náš super základ. Ja ho považujem za taký základ, určite. Mhm. Určite, kto ho bude používať, neuškodí tým nejako. Super, takže kľudne si píšte aj poznámky, je to vlastne aj ten kód, aby ste vedeli po prípade aj povedať svojim zákazníkom, lebo šampóny my s Jankou máme vyskúšané dosť aj chalani, takže Evka vie, čo rozpráva. Ja posuniem Evi, ak môžem, na ďalší slajd. Áno. A tu máme šampón BV09B. Je to Mhm. vlastne šampón so slimačím slízom. Ja som tu šupol omylom aj český preklad, ale však sme tu československá grupa, tak si myslím, že vám to nevadí. Tak Evi, povedz niečo aj o tom. No, tak tento ja mám obľúbený veľmi. Aj. Sama na sebe mám odskúšaný, keďže mám tiež odfarbené vlasy. Uh, Pomáha fakt zničeným, farbeným, suchým, krehkým vlasom, vlasom, ktoré sa ľahko lámu. Uh, Mne napríklad osobne pomohol v tom, že ja som mala dosť vlasy vysušené a také mydlé a už po prvých umytiach boli na dotyk hladšie a pozorujem, že oveľa menej sa mi lámu končeky. Mhm, Čiže vynikajúci. Tam je úžasná vec slimačí mucín. Ten regeneruje, dodáva im pevnosť. Okrem toho tam sú aj proteíny, elastín, ktoré ich robia pružnejšími, takže sa aj menej lámu. mhm, A ak sú vlasy farbené, tak sú tam vynikajúce zložky vitamín C, vitamín E. A oni pomáhajú udržať farbu dlhšie žiarivú. mhm, Čiže a čo je, ja mám dosť citlivú pokožku a na tomto šampóne a celkovo vždy skúšam tie šampóny najprv na sebe, skoro stále. A ak mne neurobi lupiny alebo ma nesvrbí pokožka, tak viem, že tu je správna cesta. Takže mne osobne nevysušil pokožku, práve naopak by som povedala, že som ju mala takú upokojenú. mhm, Hej? Lebo, no. A tiež vždy ja potrebujem používať kondicionér, ale pri mhm, tomto som vyskúšala to aj bez kondicionéru a nemala som problém vlasy rozčesať. Jasné, že to nebolo úplne tak, jak s kondicionérom, ale naozaj netrhala som ich a keď proste boli už vyživené už po tom šampóne, čiže toto bolo úžasné a krásne mhm. vonia. Ináč neviem, či si všimla na ňom aj on tiež dodáva vlastne lesk pre blondínky. Áno, áno, les je Toto je taká, úžasný. toto je taká super vec na tom vlastne slimačom slize, že ten šampón je taký dosť by som povedal, pre tie blondinky super. Ale aj pre ten starší vlas je veľmi vhodný, pre tie sivé vlasy, ktoré v podstate tak, jak je to v krémoch, že ten slimačí mucín je pre tú staršiu pleť tiež vhodný, tak, jak spomínala Jarka minule, tak Mhm. to isté aj pre ten starší vlas, ktorý v podstate už my nazývame akoby mŕtvým vlasom, hej, čiže tiež super, aj pre sivovlásky, prirodzené. Čiže aj pre mňa. Áno, Dobre, Evi, môžem posunúť, hej? no, Tu nám máme šampón AS02B. No a ten je u nás, aspoň u nás s Jankou najpredávanejší v salóne. No a povedz nám ty, aké máš skúsenosti o ňom a čo vlastne. Tak viac by si vedel. tak moja dcera má dosť také lupiny, jej sa tvorí tu vzadu, keď zle vysuší vlasy, tak Mhm, v tom momente, alebo ľahne s mokrou hlavou, i jej sa tu vytvorí ako až také, by som povedala, až také chrastičky. Nie je mhm, to ešte ani seborea, ani lupienka, ale proste také horšie lupiny. A jej to krásne vyčistilo na prvýkrát. Čiže zase ju mám jak skúšobnú verziu na šampóny proti lupinám. Naozaj mala vlasy
bez lupín hneď po prvýkrát, ale umýla si tie vlasy na trikrát a nechala ten šampón pôsobiť. Toto je podstatné pri tých šampónoch, ktoré majú nejaký problém riešiť, že fakt neumyť si, že hala bala idem, ale zobrať a nechať si ten čas na to pôsobenie toho šampónu, lebo on zázrak neurobí, ak si za minútu umiem tie vlasy. A, Potrebujem ten čas na to pôsobenie, čiže naozaj a masírovanie. Masírovať, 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 že sa prekrví tá pokožka aj vlastne, že sa to dostane do tej pokožky, ku tým korienkom, hej. ja si myslím, že ten šampón to bolo aj to bolo niečo medzi prvými, čo si asi objednávala, hej, že keď si dobre pamätám. Áno, áno, ten bol prvý a ešte, čo by som chcela povedať, on je aj šetrný, lebo niektoré tie šampóny proti lupinám dcera mala potom červenú pokožku, tu nie, úplne krásne. A Mhm, ďalšia vec, tiež nádherný lesk, ja som až nechápala, že úplne ako by som jej nastriekala nejaký lesk vo forme spreju, hej. mhm, Čiže veľmi som bola prekvapená a čo ešte tam je super, on aj reguluje masnotu, hej, tam je aj žihľava, čiže mhm, ďalšia super vec, v podstate je kyselina salicylová, reguluje masnotu a sú tam zložky, ktoré vlastne ničia baktérie a plesne. mhm, A to vlastne spôsobuje tie lupiny. Čiže tak. A ďalšia vec, mentol, ktorý upokojuje pokožku. Takže on celkovo teraz narýchlo, ani neviem, aj pšeničný proteín je. On vlastne dodáva vlasom objem. mhm. Ečko zase. Pevnosť, lesk, vyžíva aj prefarbené vlasy. Čiže tiež skvelá voľba, keď človek potrebuje skrotiť masné vlasy a potrebuje sa zbaviť lupín a zároveň im dodať silu, sviežosť tým vlasom. Fakt sú vzdušné a by som povedala, že aj dlho čisté, lebo dcera je presne tá kombinácia lupiny, ale zároveň jej rýchlo masnejú. Mhm. Takže aj zákazníčkam, ktorým som dala, len s nimi nie som v dennom kontakte, ja ich nevidím o 2-3 dní, čiže preto spomínam tých ľudí, ktorí sú v môjom okolí, Hej, hej. hej, lebo viem to povedať, ako ten vlas sa správa aj po pár dňoch po Mhm. použití šampónov a hlavne z dlhodobého hľadiska. Hej, mne napríklad tiež Takže, veľmi sadol tento šampón a plus, ako si hovorila pred ním, ten so slimačím slizom. A teraz som napríklad použil šampón s oslým mliekom a ten mi veľmi nesadol, ale mne zase najlepšie vonia, hej. mhm, Ale čo chcem ja povedať, som si všimol s viacerými výrobkami, mám skúsenosť a Shogun fakt, keď má niekde zložku mentolu, tak ten mentol je dosť výrazne kvalitný tam obsiahnutý. Takže za mňa, hej, tento šampón je za mňa super, najviac asi. ešte určite jedna vec, odporúčam ich používať pravidelne, tie veci. Mhm, Neprestať hneď po prvýkrát. Niekedy môže tá koža zareagovať aj tak, že vlastne tie lupiny sa zhoršia, ale stále treba zobrať a vydržať to jedno umytie, čož ja pochybujem, že by sa to malo stať, ale niekedy tá pokožka vyplaví preč tie veci, hej, čiže musíme vydržať a fakt pár umytí. Ja vždy hovorím ideálne aspoň 2 mesiace používať šampón, ale napríklad tento tiež v kombinácii fakt ako z aloe vera kľudne, keď mhm, už človek nechce, neviem, ako toho lekárenského hľadiska, nakoľko tam sú obsiahnuté tie veci, toto ja až tak neviem, že či môže sa používať úplne dlhodobo, alebo tiež 2-3 mesiace a potom pauza. mhm, Toto možno by Mario alebo niekto, kto má s tým skúsenosti, vedel povedať. mhm. Ja som si trošku preštudoval aj technické listy z týchto šampónov a tak, lebo ja z tých kaderníckých vecí, však sama vieš, jak viac menej som ponúkal aj to, čo som poznal a v technických listoch oni majú tam vlastne popis pekný, že vedia sa tieto šampóny používať dlhodobo. Ale zás je dobré, ak si hovorila presne to, že striedať ich, hej, že nie celý život dá sa povedať, lebo ľudia napríklad, keď poznáte nejaké, čo ja viem, spomeniem príklad, nie sme vo vysielaní telky ani nič môžem spomenúť, ale Head and Shoulders napríklad.
a keď ho prestali používať alebo niečo, alebo si umýli s iným šampónom, tak potom sa tí hlupí nevedeli zbaviť, hej, príklad. Takže ja si myslím, že to Mm. striedanie šampónov je celkom také, no, fajn. A ešte čo to, tento šampón mi kamarátka lekárka Mhm. pozerala zloženie podľa technického a vravela, že sú tam úžasné zložky a že nechápe, že jak ich to vôbec napadla skombinovať tie zložky, ktoré sú tam, tie ingrediencie. Čiže tak mi Veci. to pohľadilo dušu, že dobre, Dobre, určite. môžem, hej, prepnúť Áno. ďalej. No a tu máme kondicionér, čo si spomínala, že si bola zvyknutá na tie kondicionéry. A tu máme zás BV02B, to je kondicionér, tuším, je to so slimáčim slizom, dobre Áno, hovorím? Hej, áno, áno. no tak povedz nám niečo o tom, lebo my napríklad s Jankou kondicionéry nepoužívame ani v salóne. My sme skôr na tie masky a šampóny, ale skús nám povedať o tom, že máš skúsenosť, na to som bol zvedavý. Tak tento je na taký zdravý vlas by som ho asi ani nedávala. Je dosť silný, zbytočne by som povedala. Aha. Uh, Alebo ak tak fakt len končeky a vyskúšať. Toto je fakt o Mhm. skúšaní, či ten kondicionér sadne, lebo to, keď niekto má zdravý vlas, nie že zbytočne, treba ten vlas uzavrieť, ale ľahšie potom kondicionéry Mhm. alebo masky, ktoré uzatvárajú ten vlas. On je skôr má také suché, poškodené a lamavé vlasy, ale zároveň nezaťažuje. Mne tiež nezmasnili mi vlasy ani raz po ňom. A to Aha, som si ho skúsila dobre. dať menej, aj viac. Mhm. Čiže naozaj, že aj keď to žena preženie, lebo ja si napríklad natieram až tu z vrchu, ja keď sa ponáhľam halabala a naozaj nezmastnili mi tie vlasy, uh, fakt sú krásne, jemné, ľahko sa rozčesávajú. Znovu je tam slimačí mucín, hlavná hviezda toho kondicionéru, čiže regeneruje, posilňuje vlasy, vlasy sú Mhm. po tom kondicionéru pružnejšie. Aj Keď ti môžem do toho veľmi dobre skočiť, sa Evi, pracuje s témom. hej, keď ti do toho môžem skočiť, tak on vlastne obsahuje olej z arganového oleja, no ako Aj zložku, kokosový kokosový, olej a aj tak ďalej. mazlivý. Čiže on vôbec nezaťaží vlasy, hej, hovoríš, toto je veľmi dôležité, lebo ten arganový vieme, že on je dosť taký, aj tie Áno, sladké mandle môžu zaťažiť, kedy je mnúčky vlas alebo niečo, ale že vlastne nezaťaží, hej, hovoríš. mne nezaťažil. Hej, Hej. akože naozaj mohla som si kľudne potom vlasy, ja som si potom nemusela vlasy ani fúkať a Mhm, ten vlas uzavrieť, aby mi nevyzeral skrepovateľný. Čiže hej. fakt som nechala tak, nechala som voľne preschnúť a na tie vlasy sa dalo pozerať, čiže to je úžasná vec pre mňa, napríklad osobne, hej. Čiže ale Lebo odporúčila by si pre ľudí, hlavne tí, ktorí majú fakt nejaký problém s tým vlasom, že poškodený alebo niečo, lebo keď sú zdravé, pekné nalirované vlasy. vlasy, potrvalej vlasy, alebo také krepovité vlasy. Niekto nemá ani farbené, ale má prirodzene taký Mhm, krepovitý vlas, ktorý potrebuje tú výživu. Brčkavé, kučeravé vlasy určite. O, mhm, čiže, alebo aj v lete. Hej, lebo mhm. tie oleje, čo sú tam, tak pomáhajú pred vysušovaním. Čiže, a v podstate aj v zime, lebo aj zima vysušuje vlas, chlad. Hej. Čiže keď niekto nepoužíva masky ani kondicionéry, ale toto by som mala jak takú masku, že dám si aspoň každé druhé, tretie umytie. Hej, Mhm. určite. Dobre. Ale mne vlasy nezaťažil. Ani čo som dala zákazníčkam, fakt aj pre také tie vlasy, ktoré ťažko držia objem, Mhm. tak naozaj nebol problém. Dávala som ho aj pred tým zákazníčkam, ktoré som išla točiť a tie vlasy im vydržali. Hej, čiže to je znak toho, že tie vlasy nezaťažil. Nie sú tam obsiahnuté ani tie silikóny v takej čiastke asi, že uh, zbytočne veľké, hej, čiže Hej. molekuly, takže tým pádom ten vlas nezaťaží. Neviem, či to rozprávam tak zrozumiteľne. Hej, ja chápem, takže. Ale jedna vec dôležitá, musí byť dobre oplachnutý kondicionér. Hej. Niekedy tie ženy to vzdajú, lebo použijú kondicionér a možno len zle oplachli, alebo ho dali zbytočne veľa. Hej. Hej. Čiže
A ďalšia vec, pri aplikácii kondicionérov je podstatné ten vlas najprv vyžmýkať od prebytočnej vody. Mhm. Ideálne osušiť uterákom, že zoberiem a postláčam. Určite nie šúchať a dávať ten kondicionér od stredu po konce. Takto by sa malo predísť aj tomu, že tie vlasy skoro zmasnejú. A ešte čo ja robím, tak či kondicionéry, či masky, mačkam. Ja zoberiem ten vlas a takto ich mačkam. Hej? Hej. Postupne, že akoby zapracujem, nechám pôsobiť minútku až 3. Keď sa mi chce, ja zoberiem, dám do uteráka, dám do čiapky igelitovej, zahrejem fénom a nechám si pôsobiť. Kľudne aj s kondicionérami sa to môže robiť, nemusí sa to robiť len s maskami. To Mhm. teplo pomôže ten vlas otvoriť a vlastne tie živiny idú ešte hlbšie. Ale tu už by som to zahrievanie možno až na také, keď sa človek bojí, že mu spľasnú tie vlasy a zmasnejú, tak tam nie. Tam by Mhm. som len klasika, minútku až 3 nechala pôsobiť a oplachnem poriadne vlažnou vodou, nehorúcou. Toto si dobre hovorila vlastne, lebo to je dôležitá informácia, ja to prepnem za chvíľočku, že je to dôležitá informácia to, že ako sa má nanášať ten kondicionér a aj maska, lebo, jak hovoríš, tá nesprávna aplikácia vlastne tých ľudí, aj tých kupcov, aj našich zákazníkov odradí a tým pádom je to zle vysvetlené a ten produkt nezrobí to, čo má. Hej? Že nie je taká tá 100% úspešnosť potom toho. A No, ešte vlastne no. rozotrieť si, vždycky si ten kondicionér masku rozotrieť, že mám to pokryté na celých rukách a takto idem. Nie, že tu si dám a džabnem, lebo Hej. to robí veľa žien a potom sa to snaží roztiahnuť všade a nejde to rozotrieť. A takisto i šampón. To isté aj so šampónom. Rozotrieť, napeniť a rovnomerne. A zrazu mi vystačí aj malá bodka. Lebo keď si zoberiem tú bodku, ktorú si sem dám a tu dám, nerozmasírujem tu na prednú časť hlavy. Nie je šanca. No jasné. Takže tak. Však Janka vie. Hej, hej, hej. No, dúfam, že stihneme, lebo to je taká debata pre nás dlhá. Vedeli by sme o tom kecať. Rozčesávacia maska, to je vlastne CAP24B. Je to maska Aurodea s arganovým olejom. Argan niektorí majú radi, niektorí nemajú radi, ale všetci vieme, že argan je na vlasy super. Takže povedz niečo o tom. Ja som mala veľa masiek s arganovým olejom a z iných firiem, Mhm, aby som povedala, že toto je topka. Toto je topka, pretože nezaťažilo mi vlasy tiež. Samozrejme, nie veľké množstvo, ale vlasy na suché, poškodené, hydratuje, obnovuje tie vlasy, sú jemné, lesklé a veľmi dobre pomáha na také tie krepovité vlasy. mhm, Znovu ideálne na prškavé vlasy, je tam keratín, hodvám, arganový olej tiež, vitamín E. A naozaj, jak má v názve, že je rozčesávacia maska, naozaj je neskutočne dobrá na rozčesávanie tá maska. mhm. Takže aj keď ženy by chceli skúšať malé balenie, zbytočne oplatí sa im hneď to veľké balenie kúpiť, lebo a má v sebe jednu vec, hovorím rýchlo, lebo má v sebe jednu vec, zložky, ktoré uzatvárajú vlas. Lebo niektoré masky potrebuješ uzavrieť ešte po nich kondicionérom. Lebo maska len vyživuje väčšinou, ale neuzatvára ten vlas. Čiže potrebuješ použiť kondicionér. Táto maska má v sebe zložky, kde už kondicionér použiť nemusíš. Už je uzatvorený ten vlas. Má v sebe silikóny, ale tie dobré silikóny, ktoré sa vymývajú vodou, čiže pecka. Naozaj Mhm. perfektné zloženie. Hej, hej, ja si tiež myslím, že arganová maska, ktorá nezaťaží vlasy, aj tie jemnejšie, je pecka. Lebo ja v XY firmách, čo sme mali, arganové masky, keď som robil, tak oni boli dosť ťažké. Hej, že Áno. aj vtedy v tej takej najdlhšej firme, čo som robil, najdlhšie vlastne, to vieš ty aj Janka kde, tak nebudem spomínať názov, ale
Tam sme mali arganovú masku a ona bola strašne ťažká na vlasy, hej, že ona bola aj dobrá, len nemohli si to dať dievčatá, ktoré mali jemné vlásky. Hej, Nie, že toto kľudne aj ženy, ktoré majú jemné vlasy. Ja som tiež aj túto masku skúšala a nebol problém. Vôbec mi vlasy nezmacneli a práve, že boli vyživené perfektne. By som povedala, že za tie roky, čo som poskúšala kondicionéry, masky, tak takto mi nevyživilo asi žiadne. mhm. Naozaj. Takže už by som nemusela potom dávať olej nejaký alebo lesk na vlasy. Fakt, No, pecka. toto je presne, to sme si všimli aj my teraz s Jankou, že v salóne, že niekedy sme používali veľa olejov všelijakých a teraz vlastne netreba. No a Dá sa krásne tu potom máme ten vlas takého, do hladka vyfúkať. že čo? Dá sa potom ten vlas krásne do hladka vyfúkať, Hej. čo Hej. žehličku nemusím použiť. No, Janka presne dnes tak vyfúkavala jednu zákazničku a tiež nepoužila ani žehličku, ani nič, a mala krásne rovné vlásky. No tu máme na tomto slajde vlastne bezoplachovú masku BV13B. Ja ho volám, že to je taký náš kapitán Amerika, lebo brutálna maska, no ja som z toho bol prekvapený veľmi a stačí toho veľmi málo. Je to tiež so slimačím slizom a Janka bola nadšená vlastne hotová z toho vtedy, keď dala zákazníčke blondínke a tá blondínka po vyfúkaní mala že leskle pekné vlasy. Tak skús A, povedať aj ty svoju takú skúsenosť s touto maskou. hneď by som začala tým, že ako ju používať. Veľa Mhm. žien, ja viem ako. Rozstriekam si to pravidelne. Keď niekto strieka, tak vie. Ale ja zákazníčkom odporúčam nastriekať si to na ruky a znovu votrieť do vlasov. Rozotrieť v rukách a dať do vlasov, lebo oni budú striekať na jedno miesto a zase zbytočne veľa alebo nepravidelne. Hej. Čiže dať si to na ruky, rozotrieť, votrieť do vlasov a je perfektná na farbené, melirované, kučeravé. V podstate všetky vlasy, lebo má kopec funkcií tá maska a je perfektná pre lenivé ženy, ktoré nechcú oplachovať si kondicionéry, lebo to nahradí a perfektne. Je to ľahká kúra, terapia, ja to volám terapia, lebo je to naozaj vec, ktorá tie vlasy postupne dáva dokopy. Mám Mhm. zákazníčku, ktorá zo začiatku si dávala pravidelne a teraz vyslovene uh, si to dá každé druhé, tretie umytie. Nepotrebuje. Už cíti, že ten vlas je oveľa lepší, ako na začiatku bol, čiže to je úžasné. Um, a perfektná vec, má termálnu ochranu v sebe. Mhm. To som čakal, kedy Čiže povieš. žena má v jednom produkte akoby dve, tri veci, lebo v podstate on i regeneruje, i ochraňuje, i hydratuje, i uh, napoštiepené končeky. Jasné, nezbavíš sa, kým neodstrihneš, ale nerobí Mhm. to to, že ten vlas akoby prestane sa štiepiť a rastie ďalej. Naozaj akože uľahčuje rozčesávanie brutálne, to už som neverila a naozaj je vhodný pre ženy, ktoré neveria kondicionérom a boja sa, že budú mať tie vlasy spliasnuté. Ja napríklad to dávam ženám aj skúšať domov, Mhm. keď sa boja. A väčšinou tí, čo si to vyskúšali, si to aj objednali. Mhm. A ide o to, že tie ženy nemajú po nich vôbec spliasnuté vlasy po tejto maske. Hej. Aj keď je neoplachujúca. Čož v iných firmách, čo som si poskúšala, ja som tomu som asi verila najmenej, keď som do toho šla, že vyskúšať Hej, poviem, neoplachujúce. poviem aj ja za nás, že bolo to také, že sme ju prvýkrát kúpili a vyskúšali v salóne a tiež to bolo také, že no, tá vyskúšame, lebo tiež sme prešli tými XY vecami a tiež najprv, že toto jak toto a potom, že ty kokso, ako fakt robí to, čo má a dá sa povedať, že ešte viac a je mega. Máme 9 minút, ja si myslím, že to stihneme prejsť. Máme ešte nejaký produkt? Nie, Nemáme. toto bolo posledné. Ešte, Hej. čo by som k tomu povedala, ona aj kroti také tie kučeravé vlasy.
Mhm. Že ženy, ktoré majú kučeravé vlasy, tak akoby im dodá tvar taký krajší. Aha. Že uzatvorí tú poreznosť toho kučeravého vlasu, hej. Mhm. Takže a ešte jedna vec, ja som si všimla v kaderníctve to, že keď ich fúkam, tak rýchlejšie usúšim ten vlas. Sušíš. Čiže je správne vyživený, uzavretý a vtedy vlastne ten vlas aj rýchlejšie schne. Hej. Hej, a ľahšie sa pracuje ako mne. Tým Takže pádom, úplne úžasný. tým pádom vtedy vieš, že ten vlas je uzavretý, že keď ho vyfúkaš, nie je suchý, že je presne hebký, jemný, Áno. elastický a tak ďalej a má dosť toho. A tiež Hej. dodáva na ten blesk. Určite. Hej. Skúsim prečítať správy teraz, že čo máme na začiatku. Dáme to, počkaj, úplne od začiatku. Máme toho veľa tu na. Ľubomír, pekný večer, ahoj. Krásny večer, Mario. Gabika, ahoj. Jarka, ahoj. Perfektne, potrebujú dodať objem, tak už viem, aký šampón objednať, Veronika. Janka, super slimačia, rada je topka pre blond a lesk, áno. Veronika Šmiter, milujem ho. Teraz koho? Ale vieme, že bolo to na nejaký produkt. Teba. Janka, áno, ten treba nechať 2 minútky. Ako dlho treba nechať pôsobiť šampón? Evička, ideš. Uh, ja osobne každý jeden šampón 5 minút. Mhm, Hej, jasné, že ale aspoň tie 2-3 minútky nech je pôsobenie. Uh, ale ešte čo je dôležitejšie, vlasy treba umývať na dvakrát. Hej, ideálne dvakrát a keď treba aj trikrát, lebo niekedy sa stane, mm, že ten vlas je viac znečistený a ani to umytie dvakrát nestačí, čiže mhm, treba pridať ešte jedno umytie. A keď to ženy začnú robiť, že začnú si tie vlasy umývať dvakrát, trikrát, oni potom pocítia ten rozdiel, že aha, čiže a znovu aj vysvetli tým ženám, že a pýtať sa ich, umývate si, ako si umývate vlasy, lebo prvýkrát šampón zmie len tú povrchovú nečistotu. mhm. A až akoby druhýkrát sa šampón dostáva k pokožke a vlasom, hej, lebo si proste tak, ako keby mám make-up na tvári. Tak nedám si na ten make-up masku. Musím ho najprv zotrieť preč, až tak Áno. dám niečo, čo ho to vyživí. To isté je s tou vlasovou pokožkou, musím ju najprv dobre očistiť. Hej. Preto ja napríklad aj vravím, že kombinácia tých šampónov, že aloe vera, ten použiť jak kvázi čistiaci, Mhm. ale a potom dať ten vyživnejší šampón. A je to Ale teda určite veľmi dobrá vec. a oplachovať To môžem dopomôcť áno, k tým šampónom a umývaniu, čo sa týka. Počujete ma dobre? Áno. áno, Patrik. Uh, čo som ešte chcela, čo sa týka toho umývania vlasov, takisto, ako super, Evi, perfektne, ako keby som seba počula rozprávať. A čo sa týka toho umývania, takisto ženy strašne veľa robia chyby. To, že majú dlhé vlasy, umývajú a robia dokopy a mychtlajú a potom, bože, ja sa nemôžem rozčesať, ja mám hrozné vlasy a ale tak sa hlava neumýva. Hlava sa umýva s bubienkami a tie áno, dlhé vlásky sa nikdy nedávajú dokopy, ale umývajú sa takto. Takže aj sa proste tým, že nám menej budú vlastne, áno, ako sa to povie, uzliť tie áno. vlásky a nebude to také pri tom rozčesovaní, že au, pretože strašne veľa žien robí toto, lebo treba napéniť a všetky pekne, krásne pozamotávajú. Tak lebo Áno. vieš, vy to vidíte od nás ženy, lebo my si tak umývame, vieš. Takže nie, toto je s bubienkami a toto je pekne takto len, no. Dievčatá, máme 4 minútky, takže by som stihol, hej? Ja vás tak urýchlim teraz trošku. No, Jarka mi píše nám, že mne pomohol na alergiu od kadernických farieb jednej nemenovanej značky.
super. Aj výborne penia stačí málo, áno, to vieme všetci. Martin, to ešte nepoznám, ale sme sa videli tu na kamere. Sú tie šampóny vhodné aj pre mužov? Určite, lebo ja používam tiež. Alebo sú neutrálne, ďakujem. Sú vhodné pre všetkých, aj naši chalani si s tým majú hlavy, takže super. Jarka či Janka už odpísala, že áno. Ja použijem šampón s nemovým olejom, tiež výborný, takisto. A dlhodobo. Veronika, môj přítel, používa se mnou šampón Čogan, máme s oslým mlékem. Krásne vonia. To určite, to garantujem, že to, keď si kúpite, to je biela čokoláda jak lusk. Ja by som si ho normálne toto zjedol. Ďakujem, ani mne nezaťaží ten slimačí kondicionér, super. Ja používam masky a pýtala sa ma kadrníčka, čo používam, že mám lepšie vlasy, Vlaďka. Na to vidno hneď na tých vláskoch, lebo fakt nie je šampón ako šampón, jak Euka rozprávala, a tie šampóny fakt zjemnia ten vlas a veľmi pekne ich hydratujú. Ako dlho nechať pôsobiť kondicionér? To už Evka hovorila, že vlastne je tam tých 5 až 10 minút, ale Nie, na nie, kondicionéri je, pardon, menej. áno, na kondicionéri je väčšinou minútka 3, Tak, ale kľudne aj dlhšie a vlastne kvázi si z toho zrobíš masku, hej, ako takto hej. nazvem. Tak. Keď už Jednoducho. dlhšie vlastne zrobíš, tak spravíš tú masku aj s tým teplom, že vieš nahriať. Áno. Hej. A masky väčšinou sú od tých 5, 10, 15 minút. Ľudia často nevedia základy, ďakujeme. Áno, super informácie, ďakujeme. Mariu, ja som tiež začal kombinovať šampóny s aktívnym uhlím a s nemovým šampónom. Mariu, áno, to s tým aktívnym uhlím, on je dosť čistiaci, takže super. Túto masku moja Ale nie čierny. Hejže. Hej. Čiže tam pozor blondinky. Blondinky nemôžu, hej. Túto masku moja segra používa, je veľmi spokojná. Už dvakrát som jej brala, vravela, že lepšiu nemala Marianka. To sme radi. Ja musím povedať, Gabika, že za mňa táto maska top. Ďakujem za radu a tip masku zabaliť a nahriať. Je to vlastne taký wellness pre vlasy. Škoda, že nie sú veľké kabinetné balenia. Hej, ale zás... pre tých kaderníkov by to bolo fajn, hej, že na prácu by mali väčšie kabinetné balenia, ale však napíšeme Sandrovi. Ale tá arganová maska je väčšia. Áno, tá je pestovka. Hej, arganová je No. pestovka. Firma pracuje na väčších baleniach. Mario, Mario už písal Sandrovi, takže už vieme, že to bude. To je pecka, super, to je brutálna maska v spreji, áno. Táto maska je to, používam už 4 roky bez pauzy, Gabika. Úžasné, Marianka, topka, to sú používam moja nevesta, nevie si ju vynachváliť, poradím jej votrieť do vlasov. Bez toho sa nemôže, nerozčešem po umytí. Hej, a stopnem nahrávanie, dobre, že tu mám Janku, lebo že by mi to nevyplo. Počkajte.